prichádzajú k vám v plnom nasadení. Pašerácka úderka z hranice, nové posily v obľúbenej nemocnici, známi zabávači z inkognita, šokujúce vystúpenia už 11. ročníka talentu, humorné situácie zo spolužitia Tomáša a Diany a úplne nový kriminálny seriál Prokurátorka. Tak kto domu šéfuje? Prokurátorka. Zážitky. Emócie. Príbehy. Od septembra na Jojke.